Ricky! Gól! Áno! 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 Kurník, kde je obrana? Áno! No! A chod do Ricky! Chlapci, dneska je ten deň, kedy prepíšeme futbalovú výstroj. Ideme, bereme domov 3 body, dneska im nasúkame minimálne 5 kúskov. Poďme! هذه كرة طويلة من مودريتش بالراس جول جول Marko! Halo, mami? No, tie špagety s kečupom a so syrom môže byť. Čo robiť? Hej. Dobre, majte mama, čau. Hej, offside, hej! Hej, offside, hej! Hej, offside, čo robíš? Offside, čo robíš, offside? Hej, súdi, čas! 2 minúty. Hej, súdi, čas! Pred 100 som ti dohovoril, že 2 minúty do konca. Dobre, kľud. Súdi, čas! Nie! Ja sa na to môžem. Hej, čo ma točíš?